Ahojte. Ahojte. V našom prvom vlogu sme sa rozhodli preskúmať oblasť Ticino, konkrétne najznámejšie miesta Lugano a Lucarno a ukážeme si, čo sa tam oplatí vidieť. Čiže do kantonu Ticino sme sa rozhodli ísť cez San Bernardino Pass. Je to vlastne vysokohorský priechod, ktorého najvyšší bod je vo výške 2065 metrov nad morom. Dá sa to obísť aj tunelom, ale to by potom asi nebol taký zážitok, nie? Prechodu San Bernardino sme sa do mesta Lugano dostali asi za hodinu a 3/4 a keďže toto mesto leží neďaleko talianských hraníc, je tu vidieť vplyv stredomorskej kultúry, najmä čo sa týka architektúry, jedla a tiež sa to odráža na miestnej klime, keďže tu rastú citrusy, palmy a cítime sa to ako pri mori, je tu krásne teplúčko. Tak a teraz sa s nami poďte pozrieť do mesta. Vašu pozornosť hneď pri príchode upúta obrovské ľadovcové jazero Lugano. Leží na hranici medzi Švajčiarskom a Talianskom. Na jeho brehu sa týčia dva výrazné kopce. Mont Pre a Monte San Salvatore. Na obi dva sa dá dostať pozemnou lanovkou. Promenádou sa dostanete až na hlavné námestie Piazza della Riforma, čo je hlavným centrom diania a miestom, kde sa organizujú kultúrne podujatia. Hneď na námestí začína hlavná obchodná ulica Via Nasa. Nájdete tu obrovský výber značkových aj neznačkových obchodov. Uličky sú tu úzke a plné ľudí a na každom kroku počuť taliančinu. Sem tam až zabudáme, že sme vo Švajčiarsku, kým sa nepozrieme na ceny. Práve som tu objavila švajčiarsky dajchman, volá sa Dosenbach. Tak po asi pol hodine prechádzania sa uličkami mesta už nám je tak horúzo, že by sme najradšej skočili do toho jazera, čo je za mnou. Počas horúcich letných dní si môžete oddychnúť v tieni stromov v Parco Civico. Nájdete tu aj viacero detských ihrisk či pláž. Nuž teda náš deň v meste Lugano sme ukončili v Parco Civico a odtiaľto sa presúvame do dedinky Gandria. A práve z tohto parku sa tam dá dostať chodníkom, ktorý vedie cez Olivový haj, volá sa Sentiero del Olivo. My sme sa však rozhodli ísť autom, keďže je to asi 5 km, trvať by to malo hodinku a pol jedným smerom a už sme po celom dni unavení. No čo Jurko, ako sa ti páči Lugano? Veľmi pekné, veľmi príjemné.
A je to strašne teplo, ale všetko tu fajne vonia a ulice sú čisté a ľudia sú tu príjemní. Tak už sme sa presunuli do mesta Gandria, ktoré je na strmom kopci, ako môžete vidieť. A tu nás sú aj tie spomínané olivovníky a nádherné mestečko. Je to taký malý kamenný labyrint s nádhernými kvetmi. No po celom dni objavovania a potenia sa v týchto tropických horúčavách sme sa rozhodli tento deň ukončiť na pláži, tak sa ideme troška schladiť. Ideš sa vadýpať? Mám na výber? Nie. Tí, čo ste nasledovali minulé leto na našej dovolenke v Dolomitoch, asi viete, ako radi spíme v aute, takže ako inak, aj tento víkend sme sa rozhodli noc stráviť v našom milovanom autičku s brutálnym výhľadom. Dobré ráno, dnes začíname deň číslo 2 a noc v aute bola skvelá, veľmi pohodlná. Úžasná. A musíme ale poznamenať, že vo Švajčiarsku je zakázané takto voľne kempovať a preto máme pre vás jeden tip, ak to náhodou chcete skúsiť a riskovať pokutu ako my, tak vám určite odporúčame apku Park4Night. No a my si ideme kúpiť kavičku do Lidlu, najesť sa a vyrážame do Lokarna. Tak po 20 minútovej jazde sme sa konečne dostali do údolia Verzaska, ktoré je obklopené horami a posiate nadhernými dedinkami, ktoré tvoria kamenné domčeky. V okolí nájdete mnoho trailov na bajkovanie, taktiež aj na turistiku. A my sa práve teraz nachádzame v dedinke La Vertezo. Konkrétne pri tomto ikonickom kamennom moste. Ponte dei Santi. My sa práve nachádzame v dedinke La Vertezo, presne pri tomto nádhernom ikonickom moste z kameňa Ponte dei Santi. A je to tu veľmi nádherné. Nika, čo máme na raňajky? Výborné čerstvé bagetky z Lidlu, roztopenú Filadelfiu, ktorá bola v aute už od včera a paradajky. Jasné, že ideme do vody. Ideme do vody! Si aj skočiť z tamtej skaly. Ako najradšej by som skočil z mosta, ale nebudem riskovať svoje nohy. Ako hodnotíš skok? Rýchly a krátky. Tak
tak sme sa dokúpkali a musím povedať, že voda tu je dosť studená. Práve pred nami zastavilo auto. Moje plavky som nechal na streche a oni mi ich doniesli. Práve sa nachádzame na priehrade Verzaska, ktorú ste mali možnosť vidieť aj vo filme James Bond GoldenEye. A je vysoká 220 metrov, odvážlivci si tu môžu skočiť bungee jumping, ktorý môžete vidieť za mnou. Stojí to asi okolo 200 eur a reklama tvrdí, že je najvyšší v Európe a neviem, či to je teda pravda. Práve sme dorazili do Locarna, ktoré sa nachádza len kúsok od údolia Verzaska a pri tomto meste jedno z najväčších talianských a aj švajčiarskych jazier, volá sa Lago di Maggiore a ideme si to tu pozrieť. Práve sme došli na hlavné námestie Locarna, čo je aj hlavným centrom diania a tu sa vždy odohrávajú tie najväčšie podujatia. Každý rok je tu filmový festival, hudobný festival, aj tam sa tu niečo pripravuje. Tak mne osobne a Jurkovi tiež sa oveľa viacej páčilo Lugano ako Locarno. A v centru mesta je krásne, ale je strašne malé a okrem toho sa tu toho až tak veľa nedá robiť. Určite sa oplatí prejsť popri jazere a ideme sa ešte vybiť s pozemnou lanovkou, tak sledujte ďalej. My sme sa pozemnou lanovkou vyviezli na stanicu Orselina a práve odtiaľto sa dá pokračovať klasickou sedačkovou lanovkou aj vyššie do hôr na Cardadu alebo Cimetu, čo sme zvažovali, ale keďže som si zabudla svoje turistické topánky a hore sú krásne chodničky, tak sme sa rozhodli, že to vynecháme. Na Švajčiarsku a Taliansku je úžasné to, že majú všade takéto fontánky a nemusíte sa starať o to, či máte alebo nemáte vodu, lebo ich nájdete na každom kroku. Kúsok za mestom sa nachádza park, ktorý sa volá Parco delle Camelie. Neviem, ako sa to vyslovuje. A je to veľmi príjemné miesto, plné rôznych rastlín, stromov. A sú tu malé potvačiky a určite to padne vhod najmä v horúcich letných dňoch, keďže sa tu môžete schladiť v príjemnom tieni. Hneď vedľa parku môžete nájsť štrikovú pláž s príjemným posedením na travičke barom a dokonca tu požičiavajú aj paddleboardy. Najlepšia vec, ktorú môžete v Ascone spraviť, je prechádzať sa uličkami, blúdiť mestom a stratiť sa tu. No čo, Nika? Idem sa konečne nájsť. Týmto miestom sa zároveň končí naše dvojdenné vyletovanie kantónom Ticino. Takže aký je tvoj názor?
No, jednoducho nemám slov, sme tu v obklopení hôr, sú tu jazera, príjemní ľudia a bône sú tu neskutočné, keďže tu všade rastú rôzne stromy, kvety a flóra. A mne sa najviac páči, akú tropickú atmosféru to tu má, až človek zabudne, že je vo Švajčiarsku a má pocit, že je niekde pri mori. Palmy na každom kroku. A ak sa vám naše video páčilo, tak budeme veľmi vďační za like a ešte vďačnejší za subscribe.